nepriateľný. Chcem sa vrátiť k tej cibuli, lebo... Jasne. Aby... No, samozrejme. Lebo už sme boli aj s obsom na dvore. Poďme k veci. No. K tej cibuli, lebo robili sme s kamarátom diskotéky a chodili tam dievčatá, keď sme pustili sladiaky. A naši kamaráti po nej išli, nechceli také horenosky, sme ich volali, nechceli s nimi tancovať. Tak vrajím, netýkavky. Len tak tieto vytrestáme, lebo ktorá by si nechcela natantovať s dižďokejom, no, jasne, nie? Tak my sme vedeli, kedy pôjde slaďák a tesne predtým sme si naozaj namazali zuby cesnakom, ale riadne, že riadne zedli. Aby ste, ale, pustili slaďák, išli po ňu, sme im prosiť jasne hrdá, kúkala, či sa dívajú, dižďok, no, sobra, tancovať slaďák a mali sme nacvičené, ako si si ju pritisol k sebe, vieš, prvú vetu. Ale je tu horúco. A to si mala vidieť. A ona sa snažila, nie som držal, neotiahla sa. Ako sa voláš? Jana. A stade, nie, z Brezna. A kde bývaš? Na internáte. Odprevadím to. Nie.